Cenná skúsenosť, ktorá im potom pomôže v prípade, že zotrvajú aj na začiatku budúcoročnej novej rally sezóny. No a rally školu absolvujú aj pani, ktorých by som mohol pomenovať len jedným menom a priezviskom, lebo obidvaja sú Petrovia, obidvaja sú Buňákovci a myslím si, že Peťo starší je otec, Peťo mladší je teda syn, prečo ste sa Buňákovci rozhodli, že to spojíte aj takto v rámci súťaženia? Nebolo počuť? Počuli ste niečo? Nepočuli ste niečo? No, nebudeme ich vyrušovať, dobre, tak sa dovolíme. V každom prípade Buňákovci dnes a zajtra absolvujú svoju rally školu a verím, že niekedy na jar budúceho roku už ich budeme môcť privítať aj na tratiach slovenského